oblasti nápojov momentálne žiaden nevníka viac ako Prime. Značka, ktorú majstrovsky propagujú youtuberi Logan Paul a KSI. Prime bol uvedený na trh v roku 2022, čo mu prinieslo nevídanú popularitu. Avšak pod povrchom tohto úspechu sa skrýva Prime Energy, edícia z roku 2023, ktorá obsahuje 200 mg kofeínu, čo je viac ako dvojnásobok množstva kofeínu v 80 mg Red Bulle. Prvé dni po uvedení Prime na trh boli poznačené šialeným vyprázdňovaním zásob, čo spôsobilo, že police v supermarketoch zostali prázdne. Ľudia zarábali značné sumy reselovaním fliaž na eBay a podobných stránkach za nehorázne vysoké ceny. Tento ohromujúci dopyt vykreslil rozprávkový úspech pre dvojicu Logan Paul a KSI, ktorá si v ich prvom roku zarobila viac ako $250 miliónov. Značka Prime sa javila ako nezraniteľná. Znamenalo to ohromujúce vykúpenie pre Logana Paula, najmä po neslávne známej udalosti v japonskom lese v roku 2017. V priebehu rokov sa Paul a KSI čiastočne vzdialili od svojho pôsobenia na sociálnych sieťach a v roku 2018 začali ich boxerskú rivalitu. Paul sa tiež pridal k známej wrestlingovej organizácii ako zápasník a snaží sa zmeniť svoju značku na niečo viac športové. Preto sa zdá, že spojenie Prime so svetovým športom je zámernou marketingovou stratégiou súvisiacou s jeho verejným imidžom. Avšak vo svete slávy ste pod neustálym drobnohľadom. V rôznych častiach sveta panuje nepokoj ohľadom vysokého obsahu kofeínu v nápoji Prime Energy, ktorý je zjavne určený pre mladé publikum. So vstupom Prime Energy na trh začiatkom roku 2023 sa príbeh otočil nečakaným smerom. Nápoj mal vysoký obsah kofeínu až 200 mg, ktorý sa vyrovnal aj najsilnejším energy drinkom na trhu. Práve tu sa môže influencer marketing a marketing celebrít vo všeobecnosti stať nebezpečným. Drink bol zjavne propagovaný pre mladé publikum, čo vyvolalo obavy. Napriek malej nálepke, odrádzajúcej od konzumácie osoby mladšie ako 18 rokov, existuje mnoho správ o deťoch, ktoré toto varovanie ignorujú a pijú Prime Energy. Prípady, keď sa tento energetický nápoj dostáva do škôl, sa stali bežnými. Jadro tohto problému je sila influencer marketingu. Logan Paul a KSI majú vplyv medzi miliónmi oddaných fanúšikov, ktorí nasledujú každé ich slovo. Varovanie centier pre kontrolu a prevenciu chorôb, že tisíce adolescentov každoročne končí na pohotovosti kvôli energetickým nápojom, podčiarkuje túto obavu. Pri bližšom preskúmaní sa ukazuje, že značka Prime nie je úplne pod kontrolou svojich verejných tvári. Značka Prime je z väčšej časti vlastnená spoločnosťou Congo Brands, ktorá má 60% podiel. Toto zákulisné vlastníctvo prispieva k zložitej sieti zodpovednosti, vrátane distribúcie a výroby. Aby sa značka vyhla možným kontroverziám, zdá sa, že strategické rozhodnutie uviesť na trh najprv Prime Hydration bolo dobre premyslené. Tento krok s brandingom zameraným na zdravie mal pravdepodobne za cieľ znížiť akékoľvek riziko. Avšak s uvedením Prime Energy na trh je dôveryhodnosť značky ohrozená, keďže nápoj propaguje svoj nebezpečne vysoký obsah kofeínu ako lákavú vlastnosť pre mladších konzumentov. Spojenie Prime s mládežníckymi športovými organizáciami ešte prilieva olej do ohňa. Spoluprácou s organizáciami zameranými na mladých jednotlivcov sa pre nich značka stáva vzorom. Takéto spojenia však môžu neúmyselne viesť k vystaveniu sa nielen Prime Hydration, ale aj potenciálnym škodám Prime Energy. Faktom je, že adolescenti už tvoria jednu z najväčších skupín spotrebiteľov energetických nápojov. V roku 2013 Európska agentúra pre bezpečnosť potravín zistila, že 68% adolescentov a 18% detí v Európskej únii pravidelne konzumovalo energetické nápoje. Samozrejme, Paul a KSI sa opakovane vyjadrili ku kritike týkajúcej sa ich produktu a správne tvrdili, že vysoký obsah kofeínu nie je nič revolučné ani neobvyklé, keďže iné produkty obsahujú rovnaké množstvo kofeínu ako ich Prime Energy. Our energy product says 18 plus on the label. It's also marketed 18 plus on every single social media we post that we do from the Prime page. And it's an industry standard amount of caffeine. It has 200 milligrams of caffeine. And that's nothing revolutionary or out of the ordinary. It's the same amount as Gatorade's Fast Twitch. It's the same amount as Celsius, and even less, 100 milligrams less than Bang Energy. What we're doing is comparable to every other competitor in the market. Avšak bod, ktorý im uniká, je ten, že hoci je porovnateľný s ostatnými konkurentmi na trhu,
Iné značky nie sú takto intenzívne propagované medzi deťmi. Paul dokonca naznačuje, že problém možno spočíva v predajcoch a že by mali byť zodpovední za kontrolu príjmu kofeínu v čase nákupu. Pričom na Slovensku sa pripravuje zákon, podľa ktorého budú energy drinky prístupné až od 15 rokov, vo svete a hlavne v USA nie sú takéto opatrenia rozšírené. Influencer marketing je zaujímavou kombináciou túžby a manipulácie, kde osobné puto s influencerom je jej základným stavebným kameňom. Logan Paul a KSI využívajú tieto putá, aby oslovili svoju obrovskú globálnu fanušikovskú základňu na propagáciu produktov. Táto jedinečná dynamika je mocný nástroj, ktorý môže byť využívaný na dobro i na zlo. Keďže poskytuje influencerom obrovský dosah, ale vyžaduje si aj starostlivé zváženie etických dôsledkov. Navyše, Logan a KSI, tváre značky Prime, sa sami považujú za outsiderov v boji proti gigantom priemyslu. V sekcii o nás na webovej stránke Prime Logan a KSI píšu: ako outsideri si vždy vážime príležitosť ukázať svetu, čo je možné. Teraz, keď bojujeme za ten istý tím, naozaj veríme, že možnosti sú neobmedzené. Tento postoj sa spája s ich pozadím v boxe a rezonuje u ich fanúšikov. Ich spoločné úsilie pri predaji produktov Prime využíva túto naratívu, avšak rozpor medzi tým, že sa prezentujú ako outsideri a zároveň ako titáni priemyslu, vyvoláva otázky. Je ironické, že si prilepšujú ohromnými ziskami, zatiaľ čo sa zároveň prezentujú ako znevýhodnení bojovníci. Odporúčaniam celebrít často chýbajú morálne hodnoty. Loganové predchádzajúce zapojenie do podobných kryptoprojektov ako napríklad Cryptozoo je fantastický príklad. Paul sa pokúsil vytvoriť hru zbierania NFT v štýle Pokémon, ktorej mali hráči zarábať po nákupe. Samozrejme, projekt neúspel a mnoho investorov prišlo o tisíce dolárov. Túžba po finančnom zisku prevážila pre Paula morálne hodnoty, čo je trend, ktorý sa odráža u väčšiny influencerov. Aj keď konkrétne produkty ako energetické nápoje majú vlastnú finančnú hodnotu, na rozdiel od Cryptozoo, ich odporúčanie stále čelí etickým dilemám, najmä keď sú zamerané na zraniteľné demografické skupiny, ako sú adolescenti. Hodnota influencer marketingu vo výške $20 miliónov ročne odráža jeho trvalú príťažlivosť. Príležitosť pre tvorcov transformovať svoj vplyv na peňažný zisk motivuje k tlačeniu produktov svojmu publiku. Pri pohľade do histórie je zrejmý vývoj influencer marketingu v súvislosti s produktmi, ktoré môžu mať negatívne účinky na publiku. Kedysi bolo bežné, že celebritám sa platili veľké sumy za to, aby propagovali fajčenie a tabak. V krutom zvrate osudu sa mnohé z týchto celebrít stali obeťami vlastnej marketingovej kampane, pričom zomreli na rakovinu pľúc alebo srdcové problémy. V modernom storočí sa celebrity namiesto toho začali orientovať na propagáciu alkoholických nápojov, pričom hráči ako Ryan Reynolds propagujú Aviation Gin, George Clooney sa stal tvárou Casamigos a The Rock sa snaží uspieť na oboch frontoch so svojou značkou tequily a energetických nápojov. Keďže alkohol je označovaný za karcinogén a odhaduje sa, že ročne spôsobí 140 000 úmrtí len v Spojených štátoch, táto situácia pozoruhodne pripomína cestu, ktorou sa kedysi uberal tabak. Príbeh Primeu je ukážkovým príkladom rizik spojených s influencer marketingom. Zatiaľ čo Prime Hydration ponúka zdanlivo neškodný produkt, nebezpečne vysoká koncentrácia kofeínu v Prime Energy vyvoláva obavy. Vplyv Logana Paula a KSI na ľahko ovplyvniteľné mysle si vyžaduje kritické zhodnotenie, pretože tisíce detí končia na pohotovosti kvôli problémom súvisiacim s energetickými nápojmi. Je potrebné riešiť kontroverznú marketingovú kampaň vysokokofeínového produktu určeného mladšej demografii. Pred 10 ročiami celebrity bez zábran propagovali cigarety, čím prilákavali ľudí k smrtiacej závislosti. Podobnosti medzi tým, čo sa dialo v minulosti a dnes, sú zrejmé. Celebrity sa presunuli od propagovania tabaku k propagácii energetických nápojov s potenciálne nebezpečnou koncentráciou kofeínu, ktoré konzumujú adolescenti. Čo teda robiť v budúcnosti? Cesta značky Prime zobrazuje zložitý vzťah medzi slávou, marketingom a morálkou. Hoci bola cesta k nahromadeniu obrovského bohatstva, nedbanlivosť voči nepriaznivým zdravotným účinkom Prime Energy vyžaduje sebareflexiu. S veľkým vplyvom prichádza zodpovednosť chrániť zdravie mladých divákov, ktorí týchto youtuberov obdivujú. Nájsť rovnováhu medzi ziskom a princípmi je ďalšou výzvou pre Logana Paula, KSI a pre svet influencer marketingu.